piatom pracovnom týždni zaznamenávame uzatváranie tried do karantén v rámci hygienických nariadení. Z dôvodu zaočkovanosti sa v niektorých školách menia karantény z celotriednych na jednotlivé. Preto na gymnáziu Milana Rastislava Štefánika je na dištančnom vzdelávaní iba sexta a 8 študentov je v karanténe. Na slovensko-španielskom gymnáziu je v karanténe 1. A do 3. februára a 5. A do 7. februára. Zo základných škôl na základnej škole na Tematinskej ulici je v karanténe 4. B do 2. februára. Na základnej škole Kapitána Nálepku je v karanténe trieda 1. C, 4. A, 4. C, 8. A, C a 9. B do 1. februára a 6. C do 2. februára. Na základnej škole na Odborárskej ulici je v karanténe 1. B, 1. C a 5. A do 1. februára. Radovan Masár, Televízia Pohoda.